Hashtag no homo. Takže čauko. Čus. A víte. Čus. Takže, aby ste sa nečudovali, tieto videá sú natáčané po sebe. A s kým som tu zase teraz? S Dominou. S Dominou? S takým oným? Také to, čo sa stane? Áno, si preska. No. Dobre. S tým sa hral ako malý. Hej. A teď si uvedomte, že je to tiež prvý vlog. No. Jeho. Tak. Takže no hate. Dobre. A prestaneme sa k otázkam. Takže tentokrát budem dávať otázky ja. A dúfam, čo bude odpovedať. Takže, najlepšia farba. Modrá. Ako? Kvôli moru. Dobre, takže ako moc. Najhoršia. Ako všetci povedali. Sračková hneda. No. Tvoje najlepšie. Najlepšie, no alebo aspoň to, čo ti chutí. Špaghetti, pizza. Špaghetti. Luigi like špaghetti. Tak najhoršie jedlo. Dukatové potíči. Tebe nechutí? Ne. Neviem. Najlepší spevák. Ten, čo spieva Shawn Mendes Arash. A speváčka? Katy Perry a aj Kesha. Kesha. Nechceš Keshu? Aha. Najlepší seriál? Seriál Simpsonovky. Film? Ty moc nepozerám, takže neviem. Nevadí. Najlepšia rozprávka. Shrek? Get Shrek. Dobre. Najlepšie pitie. Štúdium džusov, čaj nemôže byť. Džus. Aký? Pomerančový a buchový. No, dobre. Ďalej máme najhoršie pitie. Coca-Cola. Fanta. Najlepšia farba vlasov. Ako u mňa vidíte, blond. A najhoršia? Ty, také zelené alebo také, čo vôbec nepasujú. Dobre. Najkrajšie slovo. Kremštejn. A najhoršie? Ty proste fóbie, hipopo. No, keď to chcete vidieť, tak si to nájdete. A ešte posledné otázky ode mňa. Najlepší deň týždni, čo už si ja povedal. No tak štvrtok a ešte dodám aj sobotu. A najhorší? Pondelok a piatok. Takže lúčim sa s vami ďalšieho double take vlogu. S kým? S Dominom? Dobre, takže čaute a nezabudnite. Pidžus. Takže ja by som chcel tagnúť Gangio LP a Mišku M. A keď nechcete to na YouTube, tak mi to môžete kľudne poslať na Facebook alebo súkromnú správu na YouTube.